Nepýtate sa ma, že prečo to miešam vidličku, ale však dobré. Hej, no to akože vyzerá celkom dobré, ale neviem, ako to bude chutiť. Ja som normálne, že zvedavý. Ja sa toho strašne bojím, akože. Dobre, mali by sme to mať uvarené. Pôjdeme si to za chvíľku ochutnať. Dobre, necháme chvíľku vychladnúť a ideme na to. A voilà. Tak to vyzerá hotový produkt, hej? Čo by som ja prvozne spravil, ako to neochutnal.